Čauko, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na fotbalne tradične TV. Dnes sa pozrieme na to, ako by mohla vyzerať zostáva sautem tonu, keby tento klub nepredával svojich najlepších hráčov. Pohodlne sa usadte a ideme na to. Ako iste viete, Southampton je známy svojou výbornou a úspešnou akadémiou, ktorá dala svetu množstvo skvelých futbalistov. Ide však len o akúsi futbalovú farmu, ktorá hráčov vychováva a potom ich predáva za lepšie prachy. Ako by však vyzeral ich tým, keby svoju filozofiu zmenili, snažili sa svojich hráčov udržať, respektíve nielen snažili, ale aj reálne udržali, to si ukážeme v dnešnom videu. O tom, že svetci vychovali fakt skutočne veľké množstvo talentovaných hráčov, sa sami presvedčíme v tomto videu. Navyše uvidíte, že to vonkoncom nie je len o 11 hráčoch, ale nájdeme aj ďalších, ktorí by doplnili našu 11, no už hráčmi sa o nie sú. Nebude chýbať ani ekonomické zhodnotenie prestupov, no a kto by bol manažérom, jasné, že vám to nepoviem už teraz. Začneme už klasicky výberom formácie. Tentokrát si zvolíme moju obľúbenú 4-3-3 Keďže sa jedná o prvý typ tohto videa z rubriky Zostáv, už na začiatku chcem dodať, že v tomto týme môžu byť hráči, ktorú aktuálne hrávajú za Southampton, ale samozrejme ako plinie z názvu, trošku viac sa zameriam práve na odchody a sem tam ich aj uprednostím pred súčasnými, možno lepšími hráčmi, len aby sme si to teda vyjasnili. To, že to hovorím samozrejme nie je len tak, keďže už okamžite brankár je stále hráčom obliekajúcim dres svedcov. Výchova brankárov, respektíve skvelý scouting, a následné vybrusenie diamantu na pozícii brankára Southamptonu príliš nejde. To budú môcť napraviť s novou posilom z Manchesteru City len 22-ročným Angusom Gunnom. Ten však ešte priestor nedostal. Späť však nášmu brankárovi, kde zvolím aktuálnu jednotku Alexa McCarthyho. Nie že by som bol úplne unesený jeho výkonmi, no Forster je aktuálne až trojka a nechytá, Gunn ako som spomínal priestor nedostal a brankára, ktorý by odišiel zo Sotonu, veru poriadneho nenájdeme. A keďže to chcem robiť k aktuálnemu dňu, nemám veľmi na výber. Ak niekoho týmto menom odrádzam, tak áno, chápem to, ale počkajte si na ďalšie mená. Aby sme si tento prestup zhodnotili aj z ekonomickej stránky, tak ideme do minusu, keďže McCarthy stal svetcov 4,7 milióna eur. Poďme teda na už zaujímavejšiu obranu. Začneme pravým bekom, kde by mohol hrávať napríklad Nathaniel Klein, ktorý v roku 2015 prestúpil do Liverpoolu za 17,7 milióna eur. Sice toho za posledný rok kvôli zraneniu neodohral veľmi veľa, stále sa bavíme o hráčovi, ktorý bol prvou voľbou v Liverpoole a nebyť zranenia, Alexander Arnold by možno nebol teraz tam, kde je. Kvalitka na pravú stranu, ktorá vyniesla po odpočítaní nákupnej ceny, keďže Klein nie je odchovancom, no k Sotonu sa pripojil z Crystal Palace, vyniesla 14,5 milióna eur. Pokračujeme pravým stopérom, ktorého miesto zaujme Dejan Louren. Chorvátsky stoper sa popri svojom novom kolegovi v obrane celkom solidne vyšvihol a určite si zaslúži byť v tejto zostave. Musím spomenúť fakt, že na toto miesto by sme teoreticky mohli uvažovať aj Tobiho Alderweirelda, no vzhľadom na fakt, že Soto nielen hosťoval a nikdy nebol pevnou súčasťou klubu, som sa rozhodol ho do tejto zostavy proste nedať. To len aby mi to niekto nevykrikoval. Čiže pravým stoperom bude Dejan Louren, na ktorom Southampton zarobil 15 miliónov eur. Ak som spomínal parťaka Lawrence z Liverpoolu, tak samozrejme, že nešlo o nikoho iného ako o Virgila van Dijka, jedného z najlepších stoperov na svete, ktorý je pre mňa takým symbolom nového Liverpoolu, keďže v obrane to červený mega škrípalo a práve po príchode van Dijka sa všetko obrátilo na vynikajúce aj v defenzívnej fáze. Ak by si Southampton svojho nekdajšieho zverenca nechal, nezarobil by 63 miliónov eur, z tejto čiastky, ako pri všetkých, je odrataná aj nákupná cena Fandajka. Obrana vyzerá na šľapanie a to nám ešte chýba ľavý bek. Opäť budeme loviť v anglických veľkokluboch a na druhý kraj obrany zaradíme hráče Manchester United Ljuka Šova, ktorý disponuje obrovským potenciálom, mal našlepnuté na skvelú sezonu v United, no brutálna zlomenina nohy zabrzdila jeho progres a ani po jej doliečení to nebolo ideálne. Túto sezónu však začal Ljuk opäť famózne a je najlepším hráčom United. Show prestúpil Červeným Diablom za 37,5 milióna eur a keďže išlo o odchovanca Southamptonu, tak čistý zisk na tomto hráčovi predstavuje rovnakú sumu. Toľko obrana, ktorá vyzerá dosť luxusne a to stále nie sme pri tom najlepšom. Prejdime do stredovej trojice, kde nás opäť čaká enkláva liverpoolských hráčov, ale to ste asi čakali. Začneme však ešte tým neliverpoolským a na post defenzívneho záložníka si postavíme Viktora Vanijamu, pre mňa osobne hráča, ktorý je nedocenený a často aj prehliadaný. Každopádne sa zhodneme, že Vania má je špičkový futbalista, ktorý dozadu odvedie vynikajúcu robotu a vzhľadom na našich ďalších hráčov v strede je úplne nutný. Aby som vás neukrátil ani o ceny, tak Vania ma odišiel zo Southamptonu za 14,4 milióna eur, čo nie je žiadna veľká suma. No zaujímavé je, že ho Southampton kúpil za 14,5 milióna eur, takže na ňom prakticky ešte prerobil. Pokračujeme pravým stredným záložníkom, kde som mal k dispozícii hneď dvojicu Liverpoolčanov, do zostavy som ich príznám sa začlenil oboch. Nakoniec som dal na pozíciu pravého záložníka Oxlada Chamberlaina, ktorý bol kedysi, ako iste viete, krídelníkom, teraz je však záložníkom. Ako právak dokáže zbehovať na krídlo, ktoré opúšťa salach, ktorý sa tlačí viac do stredu. Ox mal optu ako právak lepšie prichystanú, a dokáže centrovať bez toho, aby si loptu musel hádzať do stredu ihriska. Môžeme povedať, že nám táto zmena pozície u Oxa trošku vyhovuje, sedí nám do systému a navyše nemusíme rozmýšľať, koho do zostavy dáme, ale však uvidíte sami. Aby som nezabudol na peniaze, Ox je odchovancom Southamptonu, ktorý opúšťal v roku 2011 za 13,8 milióna eur. Podobne by sme na pravom záložníkovi vedeli využiť aj lánu, no dáme ho na ľavého záložníka, cez nohu no nie je to pozícia, ktorú by nezvládol. Lallana sa v Southampton dokonca často nastupoval aj ako ľavé krídlo, čiže nie je to nič hrozné. Lallana je šikovný futbalista, dokázal sa taktiež adaptovať ako záložník, navyše by bol istený skvelým Vaniamom. Opäť sa pozrieme na sumu, za ktorú odišiel do Liverpoolu. Tá činí 31 miliónov eur a keďže je Lallana odchovancom, rovnaký je aj zisk. Prechádzame do ofenzívy, ktorá bude pekne našľapaná. Začneme hráčom, ktorý začínal svoju kariéru ako ľavý obránca. A áno, je to Bale, na čo to naťahovať. Jednoznačne ide o najlepšieho hráča, akého kedy Southampton vychoval a vždy som Balea obdivoval, problémom sú ale tie zranenia, ktoré je to brzdia. No v tomto Southamptone, ktorý nepredáva svoje najväčšie hviezdy, by bol tým úplne najlepším a dovolím si povedať aj najgólovejším hráčom. Sila, rýchlosť, brutálna strela, z pravej strany na ľavú, krása. Koľko na ňom zarobili svetci? 15 miliónov. Nie je to veľa, no v roku 2007 za skoro 18-ročného hráča. Fú, pekná sumička. Samozrejme, Tottenham sa neskôr nabalil trošku viac, o tom ale inokedy. Prejdime k ľavému krídlu. Opäť Liverpool. Ale však zvykli sme si. Sadio Mane. Ďalšia raketa na krídle, zatiaľ spolu s azárdom pre mňa hráči sezóny. Góly, asistencie, dribling. Čo viac môžeš sieť? Navyše v našom týme by ho doplňal taktiež ofenzívny show a pri sebe by mal ešte lalanu. Povedzme si úprimne, tento tým je už teraz našľapaný a takéto krídla by chcel v týme nie jeden manážer top klubu a nie to ešte aby boli v Southamptone. Mane prichádzal ku svedcom v roku 2014 za 23 miliónov, aby o 3 roky odišiel za vyše 41 milióna eur. Čistý zisk 18,2 milióna eur. Ostáva nám už len útočník, ktorý nebude typickým, no tak, si túto pozíciu už vyskúšal. Pôjde o Thea Volkota, ktorý je skôr pravý krídelník, ale nikto nikde nepovedal, že musí hrať len tu. Do útoku si môže zbiehať Bale a dokonca aj Mane. No v úvodzovkách papier to napíšem takto. Theo z môjho pohľadu nikdy svoj potenciál nenaplnil, ale to z neho nerobí slabého hráča. Určite je viac než solidný. Z rýchlosti čo to stratil, ale stále tam niečo má. Volkot je odchovancom svedcov a do Arsenalu prichádzal v roku 2006 ako 17-ročný za 10,5 milióna eur. Takto by teda vyzerala v súčasnosti najlepšia jedenáctka Southamptonu, keby sa svojich hviezd nikdy nevzdali. V bránke máme aktuálnu jednotku, dvoch útočných bekov, excelentného fandajka doplňa Lauren. Stredpóda v zložení Vaniama, Lalana a Ox doplňajú rýchlici Bale, Wolcott, Mane. Ako som spomínal, povieme si aj hráčov, ktorí odišli z týmu, no nevošli sa do našej jedenáctky, ale určite by skvelé doplnili toto už teraz vynikajúce mužstvo. Môžeme spomenúť napríklad Chambersa, ktorý odišiel do Arzenálu, Fonte posilnil West Ham, nesmieme zabúdať ani na bývalého stredopoliela Manchester United, aktuálne hrajúceho za Everton, Morgana Schneiderlina. Určite si niektorí z vás spomenú aj na Graciana Pelého, ktorý si utekal vo skvelej forme ešte pri výrobi do Číny, aby sa na dôchodku lepšie žilo. Pred aktuálnou sezonou odišiel do Ajaxu taktiež Dušan Tadic a spomeňme si aj na Gia Rodrigueza. Tí všetci opustili Southampton. V celkom solidné doplnenie našej nabitej jedenánsky. Keďže máme v zostave aj McCarthyho, jediného zástupcu aktuálneho kádru, nesmieme zabúdať ani na Leminu, Bertranda, Inksa alebo Redmonda. Ale to už ide moc do hĺbky, prioritne som sa chcel zamerať na predaných hráčov. No a teraz si predstavte, že by tomu všetkému stále manažoval Mauricio Pochettino a úroveň celého týmu sa nám ešte pozdvihne, keďže tento argentinský manážer prichádzal do Spurs práve zo Southamptonu kvalitka, čo? Čo myslíte? Mal by tento tým na to, aby atakoval v Premier League najvyššie priečky? Hoďte správu do komentov. A v závere si dáme opäť hlasovačku o video. Najlepšia zostáva história Realu Madrid? Alebo to bude opäť zostáva tohto štýlu? No pozrieme sa na FC Porto. Píšte do komentárov a ja sa s vami na teraz lúčim. Nazdar.